Viac ako 10 rokov pozorovania správania sa firiem, ktoré robili moji kolegovia v Strategy End, priniesol jeden veľmi zaujímavý fakt. A to je to, že neexistuje vzťah medzi objemom peňazí, ktoré firmy investujú do inovácií, teda do zmien a medzi výnosmi. To znamená, že vzťah medzi to, koľko investujete a to, koľko z toho dostanete, je veľmi otázny a ukazuje sa, že nie je to najpodstatnejšie. Tou rozdielovou veličinou, ktoré firmy rozdeľuje na úspešné a nazvime to menej úspešné, je schopnosť riadiť zmeny. A nie je to len problém globálnych firiem, ale samozrejme aj slovenských. A pre mnohé z nich je to veľká výzva, ako sa postaviť práve k tejto téme, ako si ju osvojiť a úspešne zvládnuť. Profesionálne sa inováciám a riadeniu zmien venujem už niekoľko rokov. Veľa som o tejto téme čítal, videl, ale hlavne som mal možnosť realizovať niekoľko veľmi zaujímavých projektov na Slovensku, v Čechách, ale aj v globálnom rozmere. Chcel by som tieto svoje skúsenosti, svoje názory a svoje pohľady nazdieľať spolu s vami na blížiacej sa konferencii a zamerať sa v princípe na 3 základné body alebo oblasti, ktoré garantujú neúspech pri riadení zmeny. Tou prvou sú nerealistické očakávania, ktoré si firmy nastavujú. Tou druhou je bohužiaľ neschopný leadership. A po tretie je to podcenenie vplyvu firemnej kultúry, respektíve rezistencie zamestnancov. Pozývam vás, aby ste prišli na konferenciu diskutovať aj o tejto téme mojej prednášky, ale bude tam aj niekoľko ďalších hostí, ktorí vám budú zdieľať svoje skúsenosti a svoje postrehy. Prídite a doneste si aj otázky, aby sme mohli v diskusii nájsť na nich odpovede a verím, že práve 5. a 6. októbra sa k tomu dostaneme. Srdečne vás pozývam.